to jsme akorát známe dneska prvého prankom a dneska zavoláme jednému youtuberovi. Volá sa Paca TV a má 94 odberateľov a je to môj kamarád, takže... No? Čo tam? Dobrý deň. Čo tam, neznám vaše číslo? Dobrý deň, my sme televízia Markíza, chceli by sme vás poprosiť... Ale... tak toto nebolo moc dobré. Tak vyskúšame to ešte raz. Dobrý. No, prosím. Dobrý, my sme televízia Markíza, chceli by sme s vami urobiť rozhovor. Ty si to sranda? Ale ty kokos, toto nie je sranda. No tak nič, tak toto je pre toto video všetko, čus bus a to bus. Čaute.